Dobrý deň, vítajte v spoločnosti Google Slovensko. My sme sa sem prišli pozrieť do sídla tejto spoločnosti na to, ako vytvorila svoje vnútorné priestory podľa svojho hesla Google na slovenskú nôtu. Celkové ide o 4 miestnosti, ktoré sú nazvané po dôležitých slovenských osobách: Jozef Murgaš, Milan Rastislav Štefánik, Margita Figuli a Juraj Jánošík. Všetko je naozaj urobené podľa spôsobu Google na slovenskú nôtu, to znamená, ide o spojenie slovenského folklóru a modernej IT technológie. Naším sprievodcom po Google Slovensko bude riaditeľ tejto spoločnosti, pán Rastislav Kulich. Tak nech sa páči, poďte sa s nami pozrieť na to, ako je možné spojiť folklór a IT technológiu do jedného. My sme chceli niečo vytvoriť, čo by bolo slovenské, ale zároveň svetové. Ale zároveň niečo, čo by bolo veľmi blízke aj Google a charakterizovalo by to našu spoločnosť. Takže sme nakoniec prišli s nápadom vytvoriť ten office takých na 4 motívy podľa tých 4 hlavných miestností, ktoré máme. Jedna z nich sa volá Margita Figuli. Je to samozrejme spisovateľka, ktorej miestnosť je venovaná kreativite a umeniu. V miestnosti, v ktorej sa teraz nachádzame, tá sa volá Jánošík a je to samozrejme po Jurajovi Jánošíkovi, slovenskom Robinovi Hoodovi. A tá je o tradíciách a odvahe. Miestnosť, kde väčšina z nás pracuje, tá veľká miestnosť, tá je vlastne pomenovaná po Jozefovi Murgašovi, čiže vynálezcovi slovenskom známom. No a posledná miestnosť, ktorú máme, ale určite nie v neposlednom rade, je Milan Rastislav Štefánik a to je samozrejme pomenovaná po spoluzakladateľovi Československého štátu a je hlavne o vodcovstve a spoznávaní. My sme už dlhšie spolupracovali s Danielom Hevierom a ten nám predstavil veľmi šikovného a nádejného dizajnéra Juraja Výboha. Títo dvaja kreatívci vlastne na tom spolu s nami pracovali. Juraj to celé viedol. Daniel sa zapájal s nejakými kreatívnymi konceptami do toho a bola to séria takých kreatívnych workshopov, kde sme vlastne prišli na tie nápady, ako vlastne, čo budú tie dominanty jednotlivých miestností. A Juraj je fantastický v tom, že nie len je kreatívny, ale aj zároveň vie to pretaviť do reality a špecializuje sa teda na recyklované materiály, čo bolo tiež veľmi ako tej logike, ktorej pracuje aj Google, byť veľmi ako friendly a byť zároveň kreatívny. Takže 80% asi z tých materiálov, ktoré sú v podstate zrecyklované. Či už je ten strop z plastových fľaš, alebo sú to stolíky s káblom na stavbu, alebo je to pada, ktorý sme dostali zadarmo. Bolo to ako niekoľko mesiacov. Čistých hodín nie úplne viem, ale viem, že to bolo niekoľko mesiacov, že sme to začali robiť v podstate v zime a skončili sme niekedy, ako väčšinu z tých vecí sme mali hotové niekedy, myslím, že v máji. Musím povedať, že to malo dosť veľký úspech aj interne. Dokonca nás kontaktovali z Paríža a takisto aj zo San Francisca. Paríž napríklad to používali ako nejaký vzor na to, ako by chceli, aby vypadal ich office. Praha teraz spolupracuje s Jurajom Výbohom na tom, aby práve vytvorili niečo také po vzoru Slovenska trošku. Verím, že sa niečo urodí. Pôvodný nápad myslím, že bol niečo smerom na folklór, ale keď sme nad tým trošku rozmýšľali, tak si myslím, že práve česká kinematografia dáva veľký priestor na vytvorenie niečoho kreatívneho a zároveň národného. Slováci sú veľmi ako inventívni a inovatívni. A skutočne tam bolo množstvo. Tam je Banič, tam je Bahil, ktorý vymyslel helikoptéru, treba sa, čiže Banič padákom. Je ich proste množstvo, ktorý si myslím, že Slovensko je s tým také, nedá sa povedať, že povestné, lebo mnoho ľudí to nevie, ale keď sa človek do toho zahlbí, tak skutočne to tam vidí, že tam je skutočne veľký potenciál a vynalizoval Slovákov. Čiže to bola jedna vec. No a potom chceli sme mať aj nejakú ženskú predstaviteľku a práve preto spisovateľka Margita Figuli. No a Juro Jánošík je takým už znakom, takým historickým znakom Slovenska, takže sme si hovorili, že je to niečo, čo patrí proste k Slovensku a tá jeho odvaha, zároveň tie tradície je niečo, čo by sme si mali pripomínať. My sme skutočne ako veľmi dôsledne sa rozhodovali aj v tom, že do akej miery vlastne budeme pretvárať tie miestnosti. Napríklad špeciálne táto miestnosť bola pomerne rozsiahla debata o tom, že či by to malo byť úplne také už akože tradičné vrátanie, teda, že by sme nejakým spôsobom zakapatovali aj tie videokonferencie a podobne. Ale nakoniec sme sa rozhodli, že ten štýl práve tým, že Google je moderný, tak nebudeme sa snažiť robiť nejaké imitácie a nejaké koliby, ale skôr, že to bude exponátnym charakterom. To znamená, že miestnosť bude pôvodná,
budeme sa skôr zameriavať na to, aby tie jednotlivé časti toho interiéru vynikli a nesnažiť sa proste o nejaký taký paškvil, ktorý by sa snažil ako spraviť z toho slovenskú kolibu. To sú plne využívané klientské miestnosti alebo interne ich využijeme na videokonferencie, čiže tá funkčnosť je absolútne 100% na to, ako to bol jeden zo základných princípov, ktoré sme mali. A tieto dve miestnosti, ktoré sú tie videokonferenčné a sú sedenia, tak sú v podstate na klientské meetingy plus na naše interné meetingy, prípadne na videokonferencie s centrálou, Českou republikou a inými pobočkami. No a potom máme dve miestnosti, ktoré sú skôr pracovne ladené s pracovnými stolmi. A v tej jednej sedí väčšina z nás, ale často k nám prichádzajú hostia z Dublinu, z Prahy a z rôznych iných pobočiek a vtedy do veľkej miery využívame ešte aj tú druhú miestnosť. No ja si myslím, že je to veľmi dobré, pekné riešenie, ale nemôžete sa presťahovať. Áno, bude to ťažké. Máme tu určite dosť hlboko zapustené korene, ale verím, že raz príde aj na to.